Úrad inšpekčnej služby oslavuje 30. výročie od svojho vzniku. Kedysi hlavnými úlohami inšpekcie bolo odhaľovanie a vyšetrovanie trestnej činnosti príslušníkov policajného zboru, ako i príslušníkov zboru väzenskej a justičnej stráže. To v súčasnosti ale nie je náplňou krivých Zurianových policajtov a tak sa nám z inšpekcie pomalinky stáva druhý zametací orgán hneď po generálnej prokuratúre. Preto UIS naozaj úprimne z celého srdca želám očistenie sa od gaunerov manipulujúcich dôkazmi a zakrývaním vlastnej trestnej činnosti. A naopak tým, v ktorých ešte tkvie aspoň malý zlomok zodpovednosti, spravodlivosti a chrbtovej kosti prajem, aby čím skôr zosilnila, aby sa opäť mohli hrdo hlásiť k svojej profesii. Na zdravie. Úradu inšpekčnej služby by som zaželala, aby bol konečne verejnosťou vnímaný ako profesionálny úrad. Inšpekcia totiž zlyhala, keď nestíhala policajtov, ktorí v Moldave nad Bodvou mlátili Rómov. Inšpekcii vtedy šéfoval Milan Lučanský. Inšpekcia zlyhala aj vtedy, keď odmietla trestné oznámenie v súvislosti s kauzou Vietnamca. Vyšetrovateľ inšpekcie vtedy napísal, že nevidí dôvod na začatie stíhania. Policajnej inšpekcii vtedy šéfoval Adrián Sabo, nominant Denisy Sakovej. Mimochodom, Adrián Sabo sa neskôr priznal ku korupčnej trestnej činnosti. Priznal sa, že opakovane vzal hotovosť výmenou za citlivé informácie z prostredia policajnej inšpekcie. No a od mája 2021 vie o existencii policajnej inšpekcie, o existencii tímu Oblúk a o existencii policajtky Diany Santusovej celé Slovensko. V tom čase sa totiž policajná inšpekcia zaktivizovala a motivovaní príslušníci policajnej inšpekcie spolu s angažovanou Slovenskou informačnou službou obvinili policajtov Národnej kriminálnej agentúry. Policajtom Úradu inšpekčnej služby želám, aby v sebe našli dostatok síl na to, aby neohli chrbát. Už len kvôli tomu, že ich šéf sa pri najbližšom náznaku problému zdekuje a ujde, alebo aj kvôli tomu, že ich najvyšší šéf priznáva, že trestné stíhanie policajtov Národnej kriminálnej agentúry je účelové a tým Oblúk vznikol preto, aby dostal týchto policajtov do basy. No a Diane, špeciálne Diane, by som chcela zaželať, aby sa konečne v tejto krajine začalo hovoriť aj o jej intelekte, pretože doteraz sme o ňom ešte nepočuli. Tak na správne rozhodnutia. Milá UIS, k vášmu sviatku vám zo srdca prajem, aby ste aj naďalej ohýbali nielen svoje chrbty, ale aj realitu, v ktorej sa poctivosť mení na trestný čin. Nechaj naďalej vo vás prosperuje ten skvelý pocit, že za cenu charakteru získavate výhody, o ktorých sa čestným ľuďom ani nesníva. Tak na zdravie, Zurianovi Lumeni.